Máme za sebou týždeň, po ktorom sa vo fanúšikovskej obci znížila percentuálna šanca na zisk titulu v Premier League na cca 2%, no pár dní opäť vyskočila na niekdajšie hodnoty. Máme za sebou 2 zápasy a 2 výkony, ktoré by sme mohli opísať 2 slovami: hanebný a neskutočný. Ako je to vlastne možné? To sa možno dozvieme v dnešnom už poradí 24. Komunu Gunners CZ.sk podcaste. Dnes tu je so mnou Aleš. Ahoj. A pozvanie opäť prijal aj Branko Cap. Branko, ahoj. Čaute chlapci, ahoj. Ešte kým začneme, radi by sme sa opäť poďakovali našim fanúšikom, ktorí sa rozhodli, že tento podcast je pre nich natoľko dobrý, že nám prispejú na jeho chod nejakým tým eurom alebo českou korunou. Za posledný týždeň nám prispeli celkom peknými sumami Otas Kohoutek a Holandský Peter, za čo im veľmi pekne ďakujeme. No a ak medzi nich ešte stále nepatríte, ale rozmýšľate nad tým, tak odkaz na platformu Buy Me Coffee nájdete v popise tejto epizódy, alebo ak sledujete tento podcast na YouTube, tak QR kód na priamu platbu z internet bankingu nájdete v rohu tohto videa. Dnes určite preberieme 2 vyššie spomenuté zápasy, no podcast si trošku na konci osviežíme aj o Q&A. V našich stories na sociálnych sieťach ste mali možnosť spýtať sa nás na veci, ktoré vás zaujímajú, takže sa na nich pozrieme na záver, ale pár otázok sa vyskytne aj počas podcastu. Tak teda začnime a pozrime sa najprv na náš slávny stredajší výkon na pôde Wolves. Ja sa priznám, že po zápase s Brentfordom som očakával otočku vo výkonoch Arsenalu, no proti Wolves tá otočka vôbec neprišla a bolo to v podstate ešte horšie. Branko, keď padol ten prvý gól v 5. minúte, ja som mal pocit, že polčas skončí tak 0-3. Ale v podstate všetko po tom góle, čo sa stalo, tak bolo iba platonické. Potom som si hovoril, že tak druhý polčas bude super, druhé polčasy nám idú a zrazu proste prišla tvrdá realita. Zbavovali sme sa lôb, nikto nechcel mať zodpovednosť na vlastných pleciach. Hráči boli strašne alibistickí, zhoršilo sa to v podstate ešte po našom druhom góle. Ak by nepadol ten gól v 4. minúte, hrali by tí hráči lepšie. Myslím to tak, že či sa príliš uspokojili s tým skorým gólom, ktorý strelili. Chlapci, začnem tým, že ja by som na tento zápas najradšej zabudol. Bola to trauma veľmi veľká pre nás všetkých a šokujúci výkon. Ja som bol tak smutný, nahnevaný, frustrovaný, že som skutočne, poviem úprimne, nespal celú noc a tak ako aj my mnohí som sa hanbil za podobný výkon. Nehovoriac o tom, že s týmto súperom sme 5 týždňov predtým už dostali taký veľký varovný signál, že nezahrávajte sa síce s posledným tímom tabuľky, vyhrali sme doma, ale vieme, že nezaslúžené a gólom súpera. O to viac si hovorím, že síce bude to náročný zápas, ale samozrejme v 5. minúte, ako hovoríš, dáme ich, v 60. minúte 2-0, ale potom v tej 70. minúte som začal cítiť, že môže to skončiť prúserom. A zhrdiem to veľmi jednoducho. Opäť sme urobili to, čo sme urobili už párkrát predtým. Začali sme brániť, zľakli sme sa súpera a toto nie je Arsenal, ktorý chceme vidieť, najmä v počasí, kedy prší, sneží, fúka, naozaj typické britské ostrovné počasie, kedy, poviem to jednoducho, stačí zavrieť oči, šup a jednu bum do vinkla, nikto to neurobí. Nikto nevystrelí, nikto sa ani nepokúsi. A takto smrdelo už posledných 10-15 minút a ten nešťastný gól v 94. minúte bol presným symbolom toho, že čo sme si pýtali, to sme aj dostali. Naozaj veľká hanba a veľké sklamanie pre nás všetkých. Aleš? No, souhlasím a nedalo se vlastně jako na to koukat, no. Byl jsem taky hodně znechucený, prostě byl jsem tak hodně naštvaný a frustrovaný, že vlastně jako zvlášť tu druhou půli jsem měl pocit, že Wolves vlastně hrajou o titul, jo? Že nejsme to my, prostě kdo to víc chce, to vítězství a to mě hodně jakoby překvapilo, no. Takže byl jsem hodně zklamaný z toho a ještě zvlášť, když vedeme 2-0 a to už Branko jako říkal na svým Instagramu, že vlastně Wolves jsou historicky nějak nejhorší tým v Premier League. Takže rozhodně jsem čekal jako větší chuť a zvlášť po tom vlastně prvním výsledku, kdy jsme měli štěstí na Emirates a urvali jsme to v posledních minutách, no. Mne k tomuto zápasu pekne pasuje aj v podstate prvá otázka od našich fanúšikov, a teda otázka od Jakuba, ktorá pôvodne bola mierená na Branka, ale myslím si, že Kubo sa nebude hnevať, ak ju zhrnieme všetci. Tá otázka znela, myslíš si, že ten mentálny blok je v Artetovi alebo v hráčoch? Výborná otázka, áno. Chlapci, ja poviem svoj názor. Ja sa stále budem
zatiaľ pokiaľ beží sezóna, zastávať Mikela Artetu. Mikel Arteta, opakujem ešte raz, je síce talentovaný, perspektívny, veľmi nám sedí tento typ manažera, si myslím, a ja do poslednej chvíle, do posledného hracieho kola v tejto sezóne za ním budem stáť. Ak príde chvíľa, že budeme hodnotiť sezónu a urobíme si sumár, ako sme dopadli, čo sme vyhrali alebo nevyhrali, tak potom príde rad na Mikela Artetu. Ale zatiaľ v každom kole budem súdiť predovšetkým hráčov, ktorí sú tam na to, a každý z nich je profesionál natoľko vyspelý, že čo iné už musí vedieť a čo inému môže dať ešte Mikel Arteta okrem taktických pokynov, veď predsa každý z nich má v sebe, alebo mal by mať, chuť po víťazstve. Zobrať 3 body, poraziť súpera, vystreliť na bránu, úplne základné, basic, elementárne veci, ktoré mnohí z nich nerobili. Takže ešte raz, Mikel Arteta, súďme ho na konci sezóny, zatiaľ mu veľmi držím palce a budem ešte raz, tak ako aj vy, aj my všetci súdiť výkony všetkých hráčov, lebo tie zďaleka neboli a nie sú stále ideálne. Já teda musím říct, jako já jsem obrovský zastánce Artety a řeknu to i teď dopředu, jakkoliv dopadne sezóna, tak furt za ním budu stát. A to už vlastně jsme to rozebírali tady několikrát z důvodu vlastně, z čeho nás dostal, jak změnil ten klub prostě i zevnitř, to myšlení, ty lidi prostě, takže já jakoby za ním stojím zuby nechty. Ano, ta hra, očekával jsem si říkal, jako tohle Arteta někdy po nich jako vyžaduje, tohle po nich chce, prostě to obehrávání kolem vápna, bez střely, že jo, a takhle, ale myslím si, že ta deka padá na ty hráče, že to je psychický blok prostě těch hráčů, už jen přece čekáme na tu trofej vlastně na Premier League jakoby dlouho, takže si myslím, že to je v těch hráčích, mají to určitě v hlavách, ale určitě chcou to stejně jako my, prostě fanoušci, takže si myslím, že to je více o těch hráčích. Si tiež myslím, že ten mentálny blok je v hráčoch. Proste Arteta a jeho taktika je tá, že on chce kontrolovať zápas. To znamená, že chce mať loptu na kopačkách a chce mať čo najväčšie držanie lopty. Proste nechce, aby sa robili chyby v obrane a chyby v obrane sa robia vtedy, keď proste ste pod tlakom, hej. To znamená, že ja si nemyslím, že proste teraz im Arteta povie, že nebehajte, neurobte krok naviac, proste odkopávajte lopty, vykašlite sa na to, proste oni góly určite nedajú, hej, že keď sme dali 1 alebo 2 góly, že toto podľa mňa nie je vôbec Artetová taktika, podľa mňa bolo vidno aj na jeho výraze tváre počas toho zápasu, alebo možno počas toho vyrovnávajúceho gólu, že proste mu išli slzy do očí a že si povedal, že takto to je úplne v ríti, že neviem, čo mám už robiť. A pripravme sa ešte na jednu vec, chlapci, že čím menej zápasov bude do konca sezóny, tým obrovský a väčší tlak na nás ako na klub bude v každej súťaži, v ktorej sme. Zhodneme sa na tom, že mnohí nám nedoprajú, mnohí robia všetko preto, aby Arsenal zase alebo stále nevyhral, ale ešte stále to máme vo vlastných rukách. Ešte stále nie je koniec sezóny. Ja som veľký optimista a verím tomu, že ten tlak ich učí byť lepším hráčom. Z nášho tímu, ak dobre hovorím, je len Gabriel Jesus, má skúsenosti s vyhrávaním majstrovských titulov, ktoré teda vyhral v Manchester City. A všetko sú to chlapci v najlepšom veku. Momentálne máme, všetky hviezdy podpísali nové zmluvy. Klub je nastavený na ďalšie 2, 3, možno 4 sezóny. A súhlasím aj s Alešom, že Mikel Arteta je ten človek, ktorý musí dokončiť tento proces. Takže budeme ho súdiť neskôr. Ja som rovnako jeho fanúšik a rovnako chcem, aby naďalej rozvíjal náš klub, aby sme mu dali ešte šancu a zatiaľ budem súdiť hráčov, ku ktorým asi prídeme a pozície, ktoré sú možno dobré alebo horšie obsadené, ale asi nám všetkým urobili veľkú radosť v súboji s Tottenhamom. Branko, ty keď si hovoril o tom, že ešte všetko máme vo vlastných rukách, tak mám tu ďalšiu otázku od Tomáša a tá znie, že ako vás ovplyvnil zápas s Wolves, čo sa týka výhry titulu Arsenalu v Premier League. No musíme priznať veľmi férovo, že bol to šok. Niekto múdry kedysi povedal, že ligová tabuľka neklame. Hej? A to je jedno, či to je futbal alebo hokej, môžeme dať emócie nabok. Ak sa pozrieme na tabuľku, niekedy je to veľmi kruté. A áno, od januára sa trúsime.
To je taký slovenský výraz, že strácame body. Jednoducho to, čo sme mali kedysi, dnes už neplatí. Áno, matematicky, ak všetko vyhrá Manchester City, tak asi bude majstrom. Ja si nemyslím, že Manchester City všetko vyhrá a rovnako neskladám zbrane a nemyslím si, že my, keď prídeme na Etihad Stadium, že automaticky ten zápas musíme prehrať. To si vôbec nemyslím. Ale dobre, tam ešte nie sme. Čakajú nás veľmi, ako v Anglicku hovoria, tricky games, ťažké, šmiklavé zápasy, nehovoriac o tom, že do toho vstúpi aj Champions League s veľmi ťažkým súperom už o chvíľočku. Takže Wolves je taký posledný varovný ukazovák zdvihnutý, po ktorom vieme, že nasledovala v kabíne taká tvrdá debata, chvála Bohu, že prišla, že si vyčistili vzduch, že si ponadávali, tak to má byť, čoho výsledkom bol potom fantastický výkon proti Sliepkam. Oni vlastně... Jako po zápase s Wolves. Jo, tak to jsem byl úplně zlomený, a musím říct, že to bylo letos poprvé, kdy opravdu jsem si jako říkal, tyjo, tak na Wolves prostě tohle ztratíme vedení 2-0, tak co víc chcou prostě, jako chcou ten titul prostě teda, a už jsem měl takovouhle otázku, že jsem si to pokládal prostě, jak na to, čekal jsem jenom jako reakci od toho týmu. A takže, ale jak říkal Branko, tak jo, pardon, teď mi to vypadlo. Nevadí, ja ťa doplním, lebo aj matematicky, keď sa pozrieme na niektoré výkony, tak s Brentfordom ten bod napokon po výkone, ktorý sme zahrali, bol relatívne dobrý. A Brentford má skvelú sezónu, je na približne 7. mieste, hrá o Európsku ligu, alebo o poháre, konferenčnú ligu. Takže z tohto výsledku po výkone, ktorý nebol dobrý, som až tak sklamaný nebol. O to väčšie sklamanie bolo na Wolverhamptone, o ktorom už nechcem hovoriť. Poďme na pozitívne témy. Dobře, já tě ještě jenom doplním, oni ty hráči vlastně, jak jsi říkal, spolu potom mluvili v kabině prostě to a i jeden hráč z kabiny, teď nevím to jméno, dneska jsem to četl, říkal, že bylo fajn, když si o tom promluvili, jak se kdo cítí, jak prostě, že neví ten náhled toho druhého hráče a že bylo fajn, jak si říkali ty vlastně pocity, jak se kdo cítí a že to vlastně uvítali. A teď už bych šel dál. Presne to bola moja ďalšia vec, ktorú som chcel riešiť a to bola tá debata, ktorú si dali úprimnú tí hráči v kabíne a vlastne celý možno aj realizačný tím. Nemyslíte si, že takéto niečo možno malo prísť skôr, alebo proste toto už bol naozaj ten zlomový moment, kedy si povedali, že tak toto tu už je veľa. Proste prehrali sme na Wolves, remizovali sme na Wolves. Možno ako Branko povedal, že ja som možno bol sklamaný aj po tom výkone na Brentforde, ale hovoril som si, že OK, ťažký zápas, ale proste toto bol ten zlomový moment, kedy sa tá sezóna láme a proste čakal nás ten zápas o Spurs. Myslíte, že toto je tá zlomová časť tej sezóny, áno? Kedy to malo prísť, alebo to malo prísť skôr teda? No tak takto zhodneme sa na tom, že asi najväčší šok je výsledok s Wolverhamptonom, lebo ak sme predtým stratili nejaké body, tak to nebol súper, ktorý v podstate už vypadol. Veď Wolverhampton je tím, ktorý získal historicky najmenej bodov v anglickej súťaži. Mentálne by mali byť úplne odídení, pretože už dávno vypadli a opak je pravdou. My sme sa s nimi natrápili doma, opakujem ešte raz, vyhrali sme ich gólom, nezaslúžene, ale dobre. A takmer sme prehrali, v podstate tá remíza sa ako keby pre nás v tejto situácii všetci rátali s tým, že to bude za 3 body, rovná takmer prehre. Takže prišlo to v najlepšom čase a úplne skvelé, že hneď potom v kalendári nasledovali Spurs, zápas u nich vonku, že sme sa mohli hneď chytiť, okamžite reagovať a zvládli sme to naozaj bravúrne. Ještě nikdy prej v Premier League v historii se nestalo jakoby v téhle fázi sezóny, že by vedoucí tým Premier League ztratil body s týmem, který je v sestupovém pásmu. Takže... Tak sme... Arsenal je tu na to, aby lámal rekordy, nie iba tie pozitívne, ale aj negatívne. Dokáže nás překvapiť. Dobre hovoríte, presne tak. Zase sme v niečom prví. Dobre, poďme teda, ako Branko povedal, už radšej na ten zápas zo Spurs. Ja sa musím priznať, že v podstate počas celého prvého polčasu napriek dominancii som bol extrémne nervózny a videl som to aj na tých hráčoch. Bolo vidieť, ako sme sa trošku aj zasekli, keď v podstate
hru prerušili tí rozhodcovia na 5 minút, čo tam mali problém s tým komunikačným zariadením. A ja som bol v podstate pokojnejší až za stavu 1-3, keď Spurs v podstate už úplne odišli. Ako ste to vnímali počas zápasu? Ja som sa na ten zápas veľmi tešil aj z toho dôvodu, lebo som bol presvedčený, že zvíťazíme. Za mňa to je zápas, ktorý typersky by som nazval tutovka, hej? Že vlastne tam určite vzhľadom na kvalitu, ktorú máme, výkon, ktorý sme museli podať, ich nestabilnú formu, prestíž toho zápasu, všetko hralo v to, že nebál som sa dať na tiket 2. A teda, ani zmena trenéra? Ani zmena trenéra? Ne, ja som bol... To boli všetko také faktory, ktoré tomu dávali taký výkričník, že pozor, ale naozaj ja som bol presvedčený, že my určite porazíme Tottenham. Nehovorím, že 4-1, to som netipoval, ale bol som pokojný v tom, že keď začneme hrať svoju hru, že to bude skvelý výkon, čo napokon aj bolo. Paradoxne, chlapci, čoho sa viac sa bojím, je nedeľný súboj s Chelsea. Mám na to aj svoje dôvody, ešte o tom nechcem hovoriť, ale ja sa fakt bojím toho zápasu. Nehovorím, že ho prehráme. Bojím sa, že môžeme stratiť body a už som ticho. Radšej. Tak to mě potom zajímá, doufám, že to na konci lehce probereme. Já teda jsem měl strach, musím říct, vzhledem k té změně trenéra a něco jsem ještě viděl, že vyhrál všechny první zápasy, kde vedl tým a vždycky v přestupovém pásmu a takovýhle jako statistiky, tím já se nechám jakoby trošku znervóznit. A o to víc mě potěšil ten už úvod zápasu, podle toho jsem viděl, vytvářeli jsme tam dost jako takových nadějných šancí a i ten pressing prostě hráči Tottenhamu chybovali a moc se mi to líbilo a už po první půli tak jsem byl taky v klidu a říkal jsem tady přítelkyni doma, za to musíme vyhrát tohle prostě. Dneska jsme lepší, dá se na to konečně koukat, takže věřím, že to vyhrajeme a o to víc mě to potěšilo. A ještě jenom doplním, když jsem viděl v základu Ezeho, tak jsem si říkal prostě... dneska se to opět stane prostě. I Arteta sám to ví, takže potěšilo mě to. Ja, ak sa mám priznať, tak ja keď som sa pozrel na to zostavu a videl som tam Ezeho, tak som mal menšie obavy. Vzhľadom na jeho posledné výkony, ktoré mne sa napríklad že vôbec nepáčili, až možno na nejaké pohárové zápasy. Každopádne agent Eze bol podľa mňa kúpený iba čisto preto, aby zosmiešnil Spurs v drese Arsenalu. 2 zápasy, 5 gólov viac proti Spurs majú iba Adebayor a Pires. Arteta v pozápasovom rozhovore sám povedal, že už asi vie, ako z neho vyťažiť viac a že Eze bol v podstate na neho aj trošku nahnevaný asi aj kvôli tej malej hernej vyťaženosti. Ja mám na vás otázku, či sa bude opakovať scenár z jesene a teda keď sme hrali proti Spurs, Eze tam dal hat-trick a potom Eze už v podstate hrával minimálne, alebo bude Eze členom základnej 11 v ostatnej sezóne častejšie? Ja poviem prognózu, ktorú som už hovoril aj na mojom Instagrame v porovnaní s Martinom Odegaardom, lebo to je pozícia, ktorá je im blízka. Začnem tým, že Martina mám ľudsky veľmi rád, Odegaarda, aj herne, keď má svoj deň, ale je ich veľmi málo v posledných mesiacoch, tak je to naozaj fantastický hráč a ja mu neželám vôbec nič zlé. Ale pýtam sa reálne, sami si povedzme, keď hrá na tejto pozícii Eze a naozaj zahral famózne zápasy, tak sa mi viacej pozdávala aj spolupráca možno s Gyökerešom, možno Ezemu sedia takéto typy zápasov. Je asi dobré, že aj Odegaard je pod tlakom, že na jeho pozíciu je adekvátna náhrada, ktorá možno môže byť vzhľadom aj na vek perspektívnejšia. Ja nehovorím, že Martin Odegaard má odísť. Ja len zvažujem možnosť, že keď sa pozrieme na jeho injury, ktoré sú na môj vkus už trošku dlhé, veľa, nešťastné, presne tak. Keď vidíme jeho body language, stále sa pozerá dole, je taký trošku introvert, možno sklamaný, možno uzavretý. Nie je to úplne typ kapitána, ktorý by na tejto pozícii mal rozdávať hru, otvárať, byť mozgom tejto celej našej útočnej sily, kreativity.
Martin nie je tým Martinom, ktorým kedysi bol, ale to sa vo futbale stáva jednoducho. Možno mu pomôže prestup, možno aj kabíne by pomohol prestup a ja sa opäť prikláňam k tomu, že za mňa je veľkým lídrom Declan Rice, aj kvôli tomu, že je to domáci chlapec, je to Angličan, je v najlepšom veku. A určite si myslím, že by mu kapitánska páska svedčala viac momentálne ako Odegaardovi, ktorému by to možno pomohlo, že možno tá ťarcha veľká, ktorá je na ňom, ho ťaží. Ale rozhodne Martina mám rád, tak ako aj asi aj my všetci. A späť k tomu Ezemu, je to taký možno talizman, možno nebude výborný v každom zápase, ale ja mu verím a stále si myslím, že ešte sme to najlepšie z Ezeho ešte nevideli. Potrebujeme viac takýchto konzistentných výkonov a pochopil to Arteta a veľmi sa mi páči reakcia na tlačovke, kedy priznal pred kamerami, že asi mu dal chrobáka do hlavy a uvažuje nad tým, ako z neho dostať to najlepšie. Mně se ta myšlenka s Odegaardem, když jsem tě slyšel, docela líbí, jako musím říct, jako. Zároveň teda mám v tomhle ještě trošku jsem opatrnej, protože vlastně jsme se o tom bavili trošku. Eze, když nastoupil proti Brentfordu, ten výkon byl šílený, taky po poločase šel pryč, nastoupil Odegaard, hra se najednou úplně změnila. Otázka je, jak by to bylo, kdyby tam Ezeho ještě chvíli nechal, protože vlastně byl už druhý poločas, potřebovali jsme vyhrát, ale jsem s tím ještě trošku jako opatrnej, ale Ezeho, jako mám ho hrozně rád, je víc kreativní a když mu dáme šanci a získá to sebevědomí a bude sbírat více minut, tak věřím tomu, že uvidíme ještě od něj mnohem víc. A to mi kolikrát u Odegaarda poslední dobou prostě chybí, no. Takže v tomto momente, koho viacej preferujete v základnej zostave, Odegaarda alebo Ezeho? Ťažko povedať, pretože nedá sa to tak jednoznačne povedať, záleží, aký typ zápasu hráme, proti komu hráme, ako urobiť tú zostavu. Asi je iné hrať proti týmu, ktorý bráni, je iné postaviť zostavu proti týmu, ktorý je útočný. Ja poviem možno taký kompromis, čo by možno Martinovi pomohlo. Nech ostane v našom tíme, ale zoberme mu kapitánsku pásku. Možno mu to pomôže. Možno. Jako já bych je chtěl vidět hrát spolu s tím, že Eze by nastoupil zleva na levým křídle, ale jako zároveň chápu Artetu, máme Martinelliho, Trossarda, takže chce jako zanechat trošku tu konkurenci, aby ty hráči jako na sebe tlačili, cítili šanci a Eze si hold musí ještě na tuhle pozici si myslím počkat zleva, no. Třeba z něj ta desítka teda bude, Arteta s ním aktuálně na tu pozici počítá, ale líbil by se mi zleva s Odegaardem to. Neříkám do středu zálohy, někteří fanoušci nám psali, že by mohli nastupovat spolu ve středu zálohy, ale myslím si pro tu rovnováhu toho týmu je důležitý ten Rice a Zubimendi, aby nastoupili po boku někoho kreativního. Ja to mám momentálne tak, že by som možno viacej preferoval v základe Odegaarda pred Ezem a to z toho dôvodu, že príde mi, že Odegaard má konzistentnejší výkony a ja to stále budem porovnávať na tom zápase s Brentfordom, proste, že keď tam hral prvý polčas Eze, tak bol v podstate neviditeľný, nevedel, kde sa má postaviť na tom ihrisku a keď prišiel Odegaard, tak kým sme dali ten gól, tak proste ten tým zrazu vedel, že čo má hrať, zrazu vedel, kde je sever. Ale presne to, čo Aleš spomínal, ja som od začiatku sezóny sa tešil na to, keď uvidím hrať Odegaarda a Ezeho vedľa seba, ale samozrejme to nejde do každého zápasu a skôr aj o tom sme sa už bavili, že by som to videl vtedy, keď proste budeme potrebovať neviem, posledných 30 minútach dať gól, tak priniesť tam ešte viacej kreativity, keby tam vystredal napríklad Ricea alebo Zubimendiho, alebo prípadne, že Rice by klesol na tú pozíciu šesky, ako keby ja. A tak myslím, že to sme možno v jednom, dvoch zápasoch už videli, ale proste pýta sa to možno častejšie už túto sezónu. Dobre. Poďme na Viktora Gyökeresa. V posledných dňoch dosť prepieraná téma. 15 gólov v tejto sezóne je za náš tým. Je to 5. najlepší strelec momentálne v Premier League. V roku 2026 8 gólov vo všetkých súťažiach. V podstate je to najviac pomedzi všetkých útočníkov v Premier League.
pod Artetom strelili v jednej sezóne viac iba Lacazette, to bol 17 gólov, Havertz a Aubameyang majú tiež po 15 gólov, ale teda Viktor má pred sebou ešte pár zápasov tejto sezóny, takže si myslím, že by to mohol prekonať. Aj ten úvod zápasu na Spurs už bolo vidieť, že proste je v tom zápase a že to možno bude jeho zápas, pretože už hneď v úvodných minútach tam mal hlavičku. Potom sa tam krásne uvoľnil na ľavej strane, vystrelil tam k zadnej tyčky, netrafil to síce, ale bola to veľmi pekná akcia. Momentálne Gyökeres stredá zlé výkony s dobrými a ja sa vás chcem spýtať, ak by tá sezóna skončila dnes, brali by ste ho ako dobrú posilu alebo ako flop? Dobrá otázka. Opäť zopakujem to, čo som chlapci povedal tu 2 alebo 3 krát predtým. Za mňa žiaden flop, v žiadnom prípade. Ja sa budem zastávať Gyökereša jednoznačne, pretože spomeňme si na výkony, ktoré možno neboli ideálne, hľadal sa samozrejme, musíme uznať, ale prišiel s nálepkou úplne extrémnou a tomu ťaží. On už nikdy nezopakuje sezónu, aby dal za kalendárny rok dokopy v klube a v reprezentácii 60 plus gólov. To už nikdy nebude. Už nikdy nebude hrať v portugalskej lige. Takže áno, trošku tá optika naša bola nastavená tak, že príde a začne súkať v každom zápase hat-trick, lebo sme všetci nedočkaví. Súhlasím, jeho výkony neboli ideálne, ale rozhodne Viktor nie je flop. Ja som povedal takú myšlienku, že verím, že v tej druhej polovičke sezóny bude pre nás úspešnejší, kvalitnejší a že oceníme jeho prínos, čo napokon od januára sa ukazuje, ako si správne povedal, že patrí naozaj medzi hráčov, ktorí momentálne majú výbornú formu. A ja len odpoviem opäť faktom, že Thierry Henry, keď začínal hru v Arsenale, prvých 9 kôl, 9 zápasov, nedal ani gól. Ja nehovorím, že Gyökeres bude Thierry Henry. Moment, Thierry Henry bol a bude iba jeden. Ja sa len chcem zastať Gyökereša a mám tu aj takú štatistiku, že on dáva góly iba proti slabým súperom a iba proti tímom zo spodnej tabulky. No tak ja len odpoviem, že dal gól aj Chelsea, Tottenhamu, Atletiku Madrid, Inter, Milano a tak ďalej. Takže tie médiá do tej štatistiky teda sedí trošku. Sedí samozrejme a nech, hej, a rovno 2. Ale ja sa budem zastávať Viktora, verím mu, že postupne aj Arsenal nájde herný štýl tak, aby sme mu ten servis dávali, aby tie lopty dostával. A nezabúdajme na poslednú vec, že Arsenal hrá posledné roky do šírky. Hráme cez krídla, hráme cez Saku, hráme cez Martinelliho. Kedysi dávno sme hrávali napríklad takto kolmo priamo na Van Persieho. To sú lopty, ktoré by mal dostávať Gyökeres. To je servis, na ktorý bol zvyknutý. Ale my ako klub, ako tím, takto nehráme. Takže za mňa má stále veľa šancí, ja mu teda verím a v žiadnom prípade Viktor nebude flop. Určite nie. Vlastně jsem chtěl vzpomenout, jak Branko tady vlastně dříve byl a ještě si zmiňoval vlastně, s čím souhlasím, že nesmíme zapomenout, že on neměl vlastně přípravu, že jo, před sezónou, kterou neabsolvoval. Tam si to tady vlastně zmiňoval a my jsme se ho tady zastávali, jsme schytali hejt od našich fanoušků, co na něm furt vidíme a že to je flop prostě a to, ale jako je potřeba mu fakt dát, že jo, čas, přišel do jiný země, do nového týmu, první sezóna, bez přípravy a je na něm vidět, jak je mentálně hrozně silnej. Prostě nazval bych ho až monstrum, kdy prostě se x zápasů nedal gól, valilo se to na něj ze všech prostě stran, od fanoušků, z médií a takhle a bylo prostě furt na něm vidět na hřišti, jak je soustředěný, jak maká prostě pro ten tým a já jsem s ním jako neměl problém. Nějaký zápas bylo vidět, že mu to třeba odskakovalo od nohy a takhle, ale i v tom je vidět, že on to umí prostě a předved to i proti Tottenhamu, podržet balón a i když kolikrát nejde do těch prvních balónů, tak vždycky toho stopera prostě svým tělem se snaží jakoby odstrčit, odstranit a jak je silnej, tak většinou se mu to povede a ten balón skočí a už jdou do souboje a ten balón se podrží, jo, obránci se můžou vysunout prostě a můžeme presovat, takže je ohromně platnej a daleko víc mi tam sedí než Gabriel Jesus prostě, zvlášť jako proti těmhle
No, povídej. A doplním aj za iných fanúšikov, napríklad Liverpoolu, porovnanie, kto by mohol byť flop. A to je dobrá otázka do debaty, možno nám fanúškovia odpíšu. A ja vytiahnem meno z Liverpoolu Alexander Isak. A poviem vám aj dôvody prečo. Nehovorím teraz o zranení, ktoré má. Dobre, to sa stalo, žiaľ. Vyradilo ho na celú sezónu. Ale pamätáme si kauzu, za aké peniaze prišiel. Prišiel za rekordný prestupovú čiastku, ktorú Liverpool za ňo dal. Chlapca, ktorý bol udomácnený v anglickej lige, ktorý pozná všetkých súperov, ktorý nemusí sa vyhovárať na to, že potrebuje 3 mesiace, 4 mesiace sa aklimatizovať. A spomeňme si, že pomer cena a výkon, všetci sme si hovorili, teda my arsenalisti nie, ale niektorí odborníci, že ak prestupí Isak, rovno dajte titul Liverpoolu. No tak sa pýtam fanúšikov Liverpoolu, v akom smútku sú, keď videli prvý mesiac, druhý mesiac kompletne strateného Alexandra Isaka. Prišiel s extrémnou cenovkou, s obrovským očakávaním a bol v tých zápasoch absolútne neviditeľný. To sa s Gyökeresom nedá porovnať. Ja by som ešte možno k tomu Gyökeresovi, že on, ako som aj spomenul, že strieda zlé výkony s tými dobrými, tak si myslím aj zároveň aj to, že tie zlé výkony sú priamo úmerné s tým, aké zlé výkony sú celého týmu Arsenalu. Že on v podstate tie zlé výkony má v tých zápasoch, kedy nejde celému Arsenalu, mohli sme to vidieť proti Brentfordu, proti Wolves nás akože vôbec nepodržal, ale zároveň sa pýtam otázku, či je on ten človek, keď prišiel on teraz prvú sezónu do Arsenalu, ktorý v podstate má niesť tú ťarchu na tých pleciach, hej, že on nás tam má podržať, pretože na neho tam idú tie lopty, veľmi ťažké, v ktorých ja si budem tento názor zastávať, ale v tých loptách, ktoré idú dopredu, je oveľa lepší Havertz a v podstate aj podľa mňa lepšie sedí do našej hry. Ale vidíme, že keď hráme priamočiarejšie, keď sa Gyökeres dostane do zápasu od úplného začiatku ako proti Spurs, tak proste je to jeho zápas a vie sa do neho dostať. Videli sme aj proti Spurs teraz, že on je platný aj do medzihry, mal tam veľmi pekné nahrávky, mal tam sklepávania, veď pri tom Ezeho druhom góle on tam sklepol tú loptu na Ezeho, Eze mu to dával na saku a potom sa to dostalo naspäť k Ezemu, takže urobil tam výbornú robotu. Proste všetko to záleží od toho, aký má ten tím, celý tím momentálny deň a od toho sa odvíja podľa mňa aj výkon Viktora Gyökeresa. Takže za mňa, ak by som mal povedať, samozrejme flop to nie je, má na čom pracovať, ale určite je platný, aj keď nie úplne vždy samozrejme. A poviem ešte posledný taký nejaký odhad, porovnanie s Havertzom. Áno, typologicky iný typ chlapca. Veľká škoda, že jednoducho má takúto smolnú sezónu, ale keby išli kopať 11 a mal by som si vsadiť, že kto dá gól, tak ja si vsadím na Viktora Gyökeresa, ktorý z 10 penált 10 dá. Havertz, nie som si úplne istý. Súhlasím. Tá jeho bomba v nohe, to je neskutočné. Videli sme to niekoľkokrát. Ja by som sa ešte rád pozrel možno aj na ten neuznaný gól Randala Kolomuaniho po faule na Gabriela. Toto nie je v podstate prvýkrát, čo toto Gabi spravil. Spomeňme si na gól v zápase s Newcastlom v roku 2023. Vtedy tam bol v súboji s Gordonom a rozhodcovia tam v podstate okolo toho faulu riešili a ďalšie sa mi zdá, že 2-3 veci. Tam bola tá lopta za čiarou alebo nebola za čiarou, offside a nejaké podobné veci. On v podstate zacítil tie ruky na chrbte a rovno padol. Nechcem akože uraziť nikoho, ale proste ako slečna. Jemu to proste raz, dva, trikrát neprešlo, no aj tak to skúša. Ja to veľmi nechápem, nejde mi to vôbec do hlavy. Ako ste to videli vy, lebo podľa mňa ten gól mal byť uznaný. V kontexte toho, že by vlastne znížili a ten zápas by mohol mať potom úplne iný priebeh, tak si dovolím povedať, že toto bol kritický moment, to musíme mnohí uznať, lebo Tottenham by sa vrátil do hry. A súhlasím s vami, chlapci, áno, máte pravdu, že toto je taká zvláštna brazílska, taká úchylka, to majú niektorí brazílski hráči, že vedia to tak zahrať, zneužiť a áno, máš pravdu, Gabriel má k tomu tie sklony, tak ako je perfektný v niektorých situáciách, tak dokáže vyrobiť aj nejaký kicks. A ja si myslím, že mnohí rozhodcovia už dostali také signály a videá, že ešte párkrát to skúsi a mu to neprejde. Takže súhlasím s vami, toto do tej hry neplatí, bol to sporný moment, chvála Bohu v náš prospech. No.
Souhlasím, oddechnul jsem si, jako taky, když jsem to viděl zprvu, tak jsem si říkal, tyjo, ten tam předvedl letecký den. Viděl jsem, jak to rozebírají v jiném podcastu a řešili jako, že ty obě ruce nahoře byly a pak už je to jenom na rozhodčím a řešili tam vlastně, když se do toho zapojuje VAR a rozhodčí, takže kdyby to, nevím teď, jak to vlastně konkrétně asi bylo, se přiznám, myslím, že do toho zasáhnul VAR. Ono to bolo tak, nie, ono to bolo tak, že rozhodca odpískal faul a tým pádom to VAR nemenil, lebo to nebola zjavná evidentná chyba. A keby neodpískal faul, tak tiež to VAR nerieši, pretože by to nebola zjavná evidentná chyba. Takže... Dobře, tak tím je to vlastně jako rozhodnuto, no. Řešili, že tam vlastně jako byly obě ruce na tom Gabrielovi a pak už se řeší jenom intenzita, no, takže nemusel to takhle přihrát, ale pro nás to dopadlo dobře, takže bych šel dál. Minule nás na Newcastle bych řekl, že nás okradli, teď se nám to vrátilo, takže to už prostě fotbal, no. Je to 1-1. Ty, Branko, si povedal, že to bol zlomový moment a naozaj si myslíš, že keby Tottenham vyrovnal na 2-2, tak by sme mali problém dotiahnuť ten zápas do víťazného konca, lebo podľa mňa tam neboli akože žiadne indície na to, aby sa to po takejto chybe, napriek tomu, že sme spravili takú chybu, presne ako po tej prvej chybe, vlastne aj táto druhá situácia bola po chybe Declana Ricea, čo je že veľmi jedinečné a nestáva sa to často, tak ja si nemyslím, že proste by sa ten zápas nejako otočil a že by sme to nedotiahli do víťazného konca. Áno, súhlasím, zopakujem ešte raz, ja som bol presvedčený, že ho zvládneme a že zvíťazíme, ale tak bol to taký kritický moment z toho pohľadu, že dostalo by to ešte väčší náboj, dostali by sme sa opäť pod tlak, možno by to nebolo 4-1, možno by to bolo iba o gól, ale reálne, keď si zhrnieme tie šance, že ja neviem, ten, kto zápas nevidel, tak a pozrel by si iba nejaké štatistiky, tak možno by sme sa zhodli na tom, že derby mohlo skončiť, ja neviem, 2-6. Určite. Mohlo pokojne. No. Určite áno. Aleš, ešte niečo? No, nechci být už moc kritický, takže já byl hodně překvapený, psal jsem to vlastně vám klukům i do skupiny před koncem zápasu, že já, když to řeknu jako hodně blbě, nebudu koukat teď na výsledky z poslední doby, tak mám pocit, že poslední tak měsíc a půl se na to nedalo koukat a najednou prostě jsem z toho měl radost, bavilo mě to a jak jste říkali, už hráli víc přímočaři a je vidět, že to jde, takže myslím, že měli taky týmovou poradu určitě, no a sebrali koule a šli do toho na plný obrátky a tohle potřebujeme vidět i ve zbývajících zápasech. Ne hrát úplně na jistotu za stavu 0-0, ale zničit toho soupeře, když dáme góla, tak dát na 2-0 a uklidnit se trošku. Takže môj názor takhle, no. Tak poďme sa pozrieť na tie ďalšie zápasy, pretože pred sebou máme, ak sa nemýlim, 11 zápasov ďalších Premier League posledných a pred sebou najbližšie máme zápas Chelsea, ktorý odohráme v nedeľu o 17:30 nášho času. Branko, ty si to už trošku načrtal, že sa toho bojíš, tak poď do nás. Chlapci, chcem byť optimista, aj teda som, samozrejme, aby som nechcel kaziť nejakú náladu, ale pripravme sa na to, že my nevyhráme všetky zápasy. Pretože ono je to vo futbale tak, že ak po toľkých rokoch máme vyhrať titul, tak to bude krvavý boj o skóre možno až do posledného kola. Na to sa pripravme. Takže tabletky, tlakomery, ja neviem, lieky na spanie a to všetko musíme mať my arzenalisti pripravené. Napokon, veď každý z nás má takú povinnú lekárničku doma za tie roky. Na to sme si zvykli. Ale k tomu zápasu s Chelsea. Prečo sú tie faktory pre mňa také trošku zvláštne a nie som úplne vyrovnaný s tým, že to bude zápas, ktorý v pohode zvládneme a vyhráme presvedčivo. Prvý faktor je ten, že Chelsea nás neporazila približne 5 rokov. A štatisticky to už raz musí prísť. Ja dúfam, že to nebude v nedeľu samozrejme, ale má v sebe niečo ten zápas, že poprvé bude gólový,
Všetky zápasy ostatné z Chelsea boli veľmi, veľmi vyrovnané. Vieme, že v tom Carabao Cupe to bolo tiež také natesno a Chelsea sa hecne, najmä teraz po strate z Burnley to bolo, áno, tak urobí všetko preto, aby sa vrátila naspäť do boja o Ligu majstrov, pretože tam na 4., 3., 5., 6. mieste je to úplne extrémne nabombované. No a zároveň si myslím, že to je herný štýl, ktorý nám nevyhovuje. Oni sú veľmi behaví, mnohé tie zápasy s nimi boli veľmi, by som povedal, vyrovnané, aj keď po víťazstve nad Spurs sme doma oddychnutí, po celý týždeň nehráme nič, tak verím samozrejme, že to zvládneme. Veľkou pomocou pre nás je, že obranu majú, nehovorím, že rozkývanú, ale majú tam nejaké... Niekto tam nenastúpi. Wesley Fofana dostal minule červenú kartu proti Burnley a je ešte stále asi zranený. Tak, áno. No toto sú všetko tie faktory, ktoré by nám mali tomu nahrať. Takže nechcem to dramatizovať, nechcem to nejako privolávať, že to skončí, nedaj Bože, nejakou remízou. Ja hovorím vo všeobecnosti, pripravme sa na to, že my nevyhráme všetkých zvyšných ligových 11 alebo 12 kôl, ale pevne verím, že to isté neurobí ani Manchester City. No já se hrozně těším, zvlášť teda po tom výsledku Tottenhamu a myslím si, nebo nemám z toho takový strach jako Branko, vzhledem k tomu, že ty jejich poslední výsledky nejsou nic moc ale říkám, je to derby, mluvíme o tom furt, je to derby, bojujeme o titul, oni o ligu mistrů, obranu mají rozpadlou a co jsem i četl, tak vlastně i do útoku nehrajou nic moc. Jo? Palmer prej bez formy, Pedro Neto, že dělá furt tu samou kličku, jinak by ho prodávali už prostě. Takže myslím si, že výhoda je na naší straně, ať už, že hrajeme doma, vyhráli jsme 4-1 teď na Tottenhamu, takže myslím si, že ty hráči budou hrát víc uvolnění a doufám, že uvidíme hezký výkon a můj výsledek na tip je 3-1 výhra. Arsenal. Ja som to hovoril už aj v minulom podcaste, že my sme posledné roky mali výbornú bilanciu proti tímov Big Six. Ale túto sezónu sa mi zdá, ako keby proste Arteta na tieto týmy zvolil úplne inú taktiku. Videli sme to v zápasoch proti City, proti United, proti Chelsea, Tottenham tam nerátam. Videli sme, že tá taktika bola proste skôr opatrná. Na zápase na Chelsea proste tá bola remíza. Urputne sme vyhrali na United hneď prvý zápas ligy. To bol tiež veľmi ťažký zápas, kedy sme dali gól v podstate 13. minúte a potom mal šance v podstate už iba Manchester United. Proti City to bolo také tiež, že v podstate sme tam vyrovnali v 90. minúte tým gólom Gabiho Martinelliho. Ale trošku sa to vo mne bije, pretože po tomto zápase so Spurs očakávam také isté nasadenie aj teraz v nedeľu. To znamená, že bojím sa toho, že to skončí remizou, ale zároveň verím, že to bude rovnaký výkon ako na Spurs a že proste tam, že to dokážeme doma urvať a pobiť sa s nimi o tie 3 body. Takže uvidíme, ako tyto naše predikcie dopadnú. Ja som v podstate nepovedal nič. Chtěl jsem říct, otázka ještě, s jakou taktikou přijede Chelsea. Víme, jak to bylo v odvetě poháru, že jo? Takže jestli budou vyčkávat, bude to víc defenzivnější prostě, zvlášť jako myslím tu první půli. Takže jsem sám zvědavý, jako s jakou taktikou přijedou, ale vzhledem k tomu, že bojují o ligu mistrů, tak si myslím, že je to prostě otevřený, oba týmy samozřejmě, že ho budou chtít vyhrát, takže jsem na to zvědavý, jak to dopadne. A hlavne Chelsea sa vie túto sezónu ako keby namotivovať na tie silnejšie týmy, že oni strácajú aj tým, že majú veľmi mladý, v podstate najmladší tým, už druhý alebo tretiu sezónu po sebe majú najmladší tým v Premier League, tak oni ako keby strácajú s tými slabšími týmami, ale zároveň na tie silné týmy sa vedia namotivovať a mohli sme to vidieť túto sezónu už niekoľkokrát, takže bude to veľmi zaujímavé, rozhodne sa na to teším, ale budem celý deň na práškoch. Dobre, myslím si, že sme to celkom pekne prebrali. Ak súhlasíte, tak by sme sa mohli pozrieť na tie otázky od našich fanúšikov. A ja by som začal prvou od Krištofa.
Prečo si myslíte, že robíme v zápase toľko chýb? Je to o psychike? Zopakujem svoj názor ešte raz. Máme tím, ktorý je pod extrémnym tlakom, najmä v tejto sezóne. Darmo si budeme hovoriť, že chlapci to nečítajú, čítajú samozrejme, žijú v tom prostredí. Ja nehovorím, že chodia každý večer v posteli a rolujú si nejaké Instagramy a nejaké noviny a webové portály, ale žijú v prostredí, kde sami musia cítiť, že ten tlak je na nich obrovský. Od trénera Mikela Artetu cez celý tím, takže ono je to niekedy tak v športe, že, a vo futbale zvlášť, že hlava chce, hlava aj vie, ale nohy nechcú, nohy nemôžu, nevládzu, sú drevené a tak ďalej. Párkrát urobil chybu v obrane Saliba, niekedy Gabriel, teraz urobil Declan Rice, ale ešte raz, Declan Rice má nárok urobiť chybu, veď on je takmer bezchybný, on je fantastický, takže odpustíme mu tú chybu, ktorá sa stala na Tottenhame. Aby som odpovedal Krištofovi, áno, je to otázka toho, že musíme vyhrať prvú veľkú trofej, nech spadne z chlapcov to bremeno, tá ťarcha, tie pochybnosti a pevne verím, že keď vyhráme prvú, tak hneď zápätí na to sa naučíme vyhrávať a príde ten winning, nejaká taká séria titulov väčších, menších a toto presne potrebujeme. Já nemám co dodat. Vlastně jako jsme odpovídali na to už z začátku, jak jsme o tom mluvili a myslím si, že to je ta psychika hráčů samozřejmě, jako, ale to už jsme rozebírali z začátku. Dobre. Branko, otázka na teba, keďže si mal aj to Rilsko, kde si hovoril o Odegaardovi bye-bye. Tak, ak by odišiel Odegaard, koho by si, Braňo, kúpil namiesto neho? Do stredu pola, no momentálne neviem, poviem pravdu. Ja zopakujem ešte raz ten názor, aby si chlapci nemysleli, že ja chcem, aby odišiel. Vôbec nie. Ja si len možno myslím, že ak by mu vedeli nejako pomôcť a zobrať tú kapitánsku pásku, urobiť Declana kapitána od novej sezóny, to je také moje želanie, ja to poviem na rovinu si myslím, že Declan by bol lepší kapitán, väčší líder, možno viacej rešpektovanejší a opakujem, všimnite si to aj vy, keď beží zápas a vidíme, ako Odegaard komunikuje a ako komunikuje Declan Rice s tými chlapcami počas zápasu. Je to evidentné, že ako domáci chlapec Angličan by to možno svedčalo aj Arsenalu ako klubu, aby mal počase niekoho domáceho ako kapitána tímu. Čo sa týka nákupov, tam by som bol momentálne opatrný. My máme nakúpené, takže my potrebujeme trošku už aj predať. Kto by sa mi možno páčil, ale nie na túto pozíciu Martina Odegaarda, ale špekulujem nad tým, že či Rafael Leao, o ktorom sa častokrát posledný rok hovorí, z AC Milano na krídlo, má 26 rokov, čiže je v najlepšom veku, ale je atletickejší, väčší, silnejší ako Martinelli napríklad, tak či by toto nemohla byť výhľadovo nejaká ďalšia posila, ale to si nechajme na leto a na klebety, na ktoré ešte bude čas. Najprv dokončme sezónu a ja si myslím, že máme tým takmer ideálne vyskladaný. Takmer. Na toto možno aj nadväzuje tá ďalšia otázka od Niku Ajsibich. To, čo si povedal, či vôbec je nutné, aby sme niekoho kupovali, napriek tomu, ak by Martin odišiel. Možno. Myslíte si teda, že Nwaneri ostane po návrate v našej zostave? No tak Nwaneri, keď mu skončí hosťovanie, no tak sa vráti do Arsenalu. Dobre hovorím, hej? Áno, ale teda či ostane u nás, či si Arteta nechá, či ho bude využívať, alebo či zase pôjde na možno nejaké ďalšie hosťovanie. Pozri sa, zoberme si Williama Salibu. William Saliba prišiel zo Saint Etienne, ak si nemyslím, za 27 miliónov, ak si dobre pamätám. A bol na 3 hosťovaniach. Bol v Saint Etienne, bol v Marseille a bol ešte neviem kde. Takže vieš, všetci tí mladí chlapci, oni chcú hrať hneď základ a hneď chcú mať neviem aké peniaze a tak ďalej. Ja by som to prepleskal, Nwaneri, alebo Saliba, nesaliba, trošku rešpektu, trošku dozrievania. Ak tí chlapci idú von a im to pomôže, iný herný štýl sa naučia, inú kultúru, iný jazyk,
iné taktické pokyny, tak toho chlapca to len zocelí a môže byť lepší. Saliba je toho skvelým príkladom. Ťažko povedať, či sa Nwaneri hneď vráti do základu po sezóne, neviem, ale ja s ním počítam a ja si myslím, že Nwaneri má u nás určite perspektívu a budem rád, ak bude raz platným členom A týmu. No, já se bojím, jak to s ním dopadne, protože ještě je stále mladý, takže má čas, takže věřím tomu, že se chytne, ale uvidíme, jak to dopadne na tom hostování v Marseille. Mám pocit většinou jako takhle, když se kouknu zpátky, co si pamatuju, tak většinou jak ten mladý hráč, krom Saliby teda, odešel někam na hostování a vrátil se, tak nepamatuju si moc, že by se jako chytil a vrátil by se do té sestavy Arsenalu a stala by se z něj hvězda. Většinou jako ten mladý hráč prostě mu ten trenér nedůvěřuje a nedává mu minuty, tak jako, jak říkám, mám trošku obavy ohledně toho, ne, že bych mu nevěřil, ale uvidíme, až se vrátí, no, jak ho bude využívat Arteta, určitě mu dá v předsezónní přípravě šanci se ukázat a podle toho se rozhodne. No uvidíme hlavne, ako dopadne toto hosťovanie, pretože vieme, že si ho vyhliadol De Zerbi, mal aj rozhovory s Mikelom Artetom a De Zerbi po 2 zápasoch, čo Nwaneri odohral, tak odišiel a Nwaneri odtedy v podstate nie je v základnej zostave, takže som veľmi zvedavý, ako sa táto situácia ohľadom nášho mladého hráča vyvinie. Každopádne poďme ďalej. Otázka od Michaela a je to otázka ohľadom Bukayo Saku. Čo si teda myslíte o aktuálnom Sakovi? Prestáva byť ťahúňom? Čo tie šance, čo nedal? Takisto výborná otázka. Ja si myslím, že trošku sme to prestrelili, že Bukayo je síce náš diamant, veľmi talentovaný hráč nielen pre Arsenal, ale aj pre anglický národný tím. Neviem, čo to s ním urobí, lebo pozrieme sa do histórie a všetci veľmi dobre vieme, že keď sme navýšili luxusný plát a podmienky dali či už Özilovi, ja viem, je to iná pozícia, Aubameyangovi, iná pozícia, ale vieme, ako ten príbeh skončil. A to je situácia aj v iných kluboch, nielen u nás. Tak potom tí chlapci, nehovorím, že vypnú, ale buď sa uspokoja, buď trošku uletia. Ja chcem veriť, že Bukayo Saka aj tým, aký je povahovo čistý, ako je rodinne založený, ako o ňom nemáme žiadne škandály, čiže nemám pochyb o tom, že by mu trošku stúpla sláva do hlavy, ale áno, súhlasím, nie je to ten Bukayo Saka, ktorý nás ťahal. Ale rovnako sa pýtam aj vás, chlapci, nemôže Arsenal vstať iba na Sakovi. Veď predsa rok a pol, 2 dozadu, nebyť Saku, tak neviem, kde by sme boli, hej? Ale už aj tá jeho kľúčka je prečítaná, už aj ten jeho pohyb je stále rovnaký. Stále má dokopanú achilovku, je veľa faulov na ňo, čiže on častokrát dokončí zápas a my sa všetci bojíme, že v akom stave Bukayo Saka bude, pretože má takýto herný štýl. Neviem, či tá zmluva na také peniaze v jeho veku bola úplne dobrým riešením, ale za to nesú zodpovednosť iní. Mně přijde, že vždycky si uvědomíme, jak nám ten hráč chybí, až když se jakoby zraní a nehraje. Protože když začal nastupovat Madueke, tak spoustu fanoušků vlastně psalo, že tady vidíte, jak nám chybí Saka. Teď můžete vidět, jak moc nám chybí, jak je pro náš tým důležitý ale souhlasím zároveň s Brankem, ta klička jeho je už jako, mají ho přečtenýho a už není tolik nebezpečný, jako býval. Vlastně nestřílí tolik v zápase. Kolikrát se dostane prostě do střelecký příležitosti. Jo, poslední dobou jako dobře, nahraje jsem tam na gól, ale víc mi tam chybí prostě uvolnit se jeden na jednoho, vystřelit a otázka je, Arteta ho zkoušel na té desíce, umí levou i pravou, což je oproti Ødegaardovi výhoda, ale myslím si, že je pro nás platnější z toho křídla a ve středu můžeme využít toho Ezeho nebo Ødegaarda. Ja si pamätám na začiatku sezóny, keď sa zranil Saka a prišiel tam Madueke, tak sme si hovorili, že super, že konečne nevidno až takú dieru medzi tým, že tam Saka nie je a že tam Saka je. Podľa mňa ale Madueke ako keby sa neposúval tú sezónu až tak výrazne a že stále ako keby sa snažil ako keby
prísť na to, že vlastne čo chce hrať ten Arteta, že sa spoznáva s tou taktikou. Ja v ňom vidím veľký potenciál, ale stále ešte to nie je podľa mňa, že úplne adekvátna náhrada za Saku. A napriek tomu, aké má Saka v tejto sezóne čísla, tak je to v podstate náš druhý alebo tretí najlepší strelec. Druhý je Martinelli, ak sa nemýlim, áno, v tejto sezóne. S tým, že ja si myslím, že by sme sa mohli na futbal možno prestať pozerať aj iba z pohľadu tých čísel, hej, pretože Bukayo Saka nás v podstate ako jediný ťahal tie posledné 2-3 sezóny. On bol ten hlavný, ktorý dával góly, ktorý dával asistencie, ak teda nerátame možno do úvahy ešte Havertza, ktorý bol v jednej sezóne najlepší strelec týmu. Ale zároveň, no a to, čo som chcel povedať, že presne, že nepozrieme sa na to cez čísla, podľa mňa je veľmi dôležitý nie len do útoku, ale aj do obrany. A povedzme si iba proste štatistiky proti Spurs, síce si prepísal iba jednu asistenciu, ale absolvoval najviac súbojov, bol 22, najviac prihrávok vo finálnej tretine ihriska mal 21, najviac dotykov v superovom pokutovom území 18, najviac získaných faulov 4 a najviac úspešných driblingov 2. To znamená, že podľa mňa ten Saka je stále platný pre náš tím, aj keď to možno nevidno až tak na tých číslach, ktoré mal v minulých sezónach lepšie. Toť môj názor. Určite veľmi pekne si to povedal. Nemôžeme stále všetko hodnotiť iba cez čísla a štatistiky. Bukayo, hovorím ešte raz, a to sa o ňom vyjadrujú takto tréneri, hráči z reprezentácie, nielen z klubu, je povahovo a ľudsky veľmi dobrý chlapec. Proste natrieš ho na chleba, vidieť na ňom, že určite nie je konfliktný, problémový, v žiadnom prípade, naopak dokáže stmeliť kolektív. Párkrát už mal kapitánsku pásku, hej, dokonca od začiatku zápasu. Takže či to bude one club man, uvidíme, či celú svoju kariéru napokon bude hrať iba za Arsenal. Podpísal luxusnú zmluvu, dlhodobú. Ja si myslím, že už nie je veľmi kde potom platovo stúpať, takže teraz je na ňom, aby tie ďalšie roky sa stabilizoval, aby si založil rodinu, k tomu smeruje, aby sa upokojil a aby sme tie najlepšie roky, ktoré nám Bukayo Saka môže dať, tak aby venoval tomuto klubu. Má na to určite a ja som jeho veľkým fanúšikom. A možno ešte k tej zmluve, aby som sa vyjadril, pretože to, čo si povedal, Branko, že keď sme niekomu zvýšili plat na takúto ohromnú čiastku, tak to s ním zamávalo a tie výkony išli iba dole a potom väčšinou ten hráč odišiel, to je absolútna pravda. Ale zároveň aj Arsenal ako keby deklaroval týmto, že proste Bukayo Saka je to najlepší hráč, je to náš starboy, je to najlepší platený hráč a proste ktokoľvek, kto k nám bude chcieť prísť alebo koho budeme chcieť kúpiť, tak nikto nemôže mať väčší plat ako on. Hej, a mne sa páči táto prestupová politika, lebo proste aj v lete sa napríklad riešil Rodrigo a boli tam nejaké informácie alebo nejaké kulárne, možno to boli nejaké kačice alebo niečo podobné, že proste Rodrigo chcel byť najlepším plateným hráčom týmu. Hej, ale proste mne sa to páči, že ten hráč nemôže prísť do týmu, ešte aj nič nedokázal a už je najlepšie plateným hráčom. Proste ten hráč si to musí zaslúžiť a myslím si, že Bukayo si to zaslúžil a presne to, čo si ty povedal, Branko, vieme, aký je Bukayo Saka osobnosť, aká je osobnosť. Proste nemyslím si, že by to s ním nejako zamávalo, takže verím, že to bude všetko v poriadku. Dobre. Áno, ja len doplním poslednú vec ešte na tému Bukayo Saka a páči sa mi to porovnanie, ktoré si dal, že Rodrigo alebo iní hráči zo zahraničia. Nie, Bukayo je náš chlapec, vychovaný od, 6, 7, 8 rokov, proste prešiel celým systémom klubu, má DNA, ak niekto má v krvi a vo svojom hernom prejave, tak to je práve Bukayo Saka, ktorý naozaj môže celú kariéru hrať za náš klub, takže súhlasím s tebou, aj takýto bonus je to odsedenie symbolicky pre akadémiu, je to taký signál späť, poďakovanie za ich prácu a motivácia ďalších chlapcov. Pozrite sa, tu máte Bukayo, je to náš vzor, tak poďte v jeho šlapájach, ako o domácich chlapcoch hovorím, o Angličanoch. Takže z tohto pohľadu súhlasím, len mu držia palce, aby bol zdravý. Dobre, poďme na ďalšiu otázku, na ktorú sa mi ty už, Branko, možno odpovedal, ale možno to nie je tak úplne. Válko sa pýta, že akého máte vysnívaného hráča, ktorého by ste chceli vidieť v našom drese. A skúsme sa na to pozrieť nie tak, že teraz poviete Haalanda, ale na takú možno skôr takú reálnejšiu posilu. Haalanda by som, chlapci, ani nikdy nepovedal, to určite nie. Ja pôjdem takto trošku do krátkej minulosti, do histórie. Keď bola chvíľu pravda, ešte za Arsena Wengera a hral za Monaco Kylian Mbappé, tak ja som si veľmi želal, aby Kylian Mbappé raz
chvíľu, niekoľko sezón hrával za Arsenal, keď sme mali problémy dlhodobo s útočníkom, ale dobre, to je história, to už teraz nechajme tak. Momentálne porozmýšľam, ale nemám takého úplného hráča, že ten by sa mi hodil a toho by som chcel. Skôr si myslím, že my potrebujeme stabilizovať ten herný štýl a hlavne to pretaviť do víťazstiev. Arsenal má momentálne všetko vo svojich rukách z toho pohľadu, že klub je stabilizovaný. Dnes naozaj na koho ukážeme, tak máme na ňo finančne, bez problémov. Vieme mu ponúknuť klub, ktorý je stabilizovaný, hrá o trofeje, len reálne tie trofeje musíme domov aj doniesť. Takže ak je tam Andrea Berta a je tam kombinácia Arteta, Berta a toto súčasné vedenie, nie je hráč, ktorého ak by sme sa pre ňo rozhodli, že by sme ho nevedeli kúpiť k nám. To je veľmi dobrý, pozitívny signál. To je hrozně těžký, koho bych si přál. Taky, jak říkal Branko, jako úplně jsem během té sezony nepřemýšlel, kdo by se mi tam líbil, ale když se takhle nad tím zamyslím, jakoby řeknu to, nechtěl bych tohle hráče u nás týmu, ale typologicky herně by se mi líbil, a to je Bruno Fernandes, ale jinak toho hráče absolutně nesnáším už tím, jak vystupuje na hřišti, jak se vzteká, rozhazuje rukama, furt brečí u rozhodčího a šílený, ale jinak musím uznat, fotbalově ten hráč je kreativní, umí vymyslet vlastně tu přihrávku, co uměl De Bruyne, takovou nečekanou, která uvolní toho hráče, najednou je z toho šance, dává hezký góly, prostě umí vystřelit z vápna, takže takový hráče mám rád prostě. Jsou nebezpeční, vemou na sebe zodpovědnost a hrajou pro ten tým, dělají prostě pro to všechno. Takže typologicky. A ja ešte odpoviem, aby som potešil fanúšika, ktorý sa teda pýtal, aby som aj vám dal takého chrobáka do hlavy, tak poviem také 3 mená, ktoré, ale opakujem ešte raz, nie sú to mená, že chcel by som ich hneď zajtra v Arsenále, ale myslím si, že sú na takom shortliste, aj sa skloňujú, že by možno raz k nám mohli prísť. Tak poviem také 3 mená, dobre? Jedno meno je Kenan Yildiz z Juventusu Turín, ktorý je v dobrom veku, je veľmi talentovaný, šikovný na krídle, ale podpísal novú zmluvu, čo ale neznamená, že by sme ho nevedeli vykúpiť, pretože Juventus sa finančne nemôže porovnávať s anglickým futbalom a s Arsenálom bez debaty, takže Kenan Yildiz je jedno meno. Druhé meno ponúknem do takého nákupného košíka z Paris Saint-Germain Désiré Doué. Opäť mladý chlapec, opäť niekto do útoku, opäť vysoký, dobrý stavaný, perspektívny chlapec. Videl som pár zápasov a veľmi sa mi páči jeho herný štýl, ale viem, že on má cenovku extrémnu a neviem, či by chcel prestúpiť vôbec, má tam luxusné podmienky, ale opäť sú to všetko chlapci okolo 21 rokov majú zhruba, tipujem. A poviem ešte tretie meno, možno také prekvapenie. Opäť nehovorím, že by mal k nám prísť, ale sledujem ho, pozorujem ho. Je to z Realu Madrid, Arda Güler. Okay. Do stredu pola, šikovný, má nízke ťažisko a možno tým, že má nízke ťažisko, že je taký vzrastovo malý, tak je veľmi kreatívny, sedí mu to tam, opäť len taká klebeta. Chvíľu sa hovorilo, že Arteta ho skautuje, že máme ho v merku, tak takéto 3 mená by som ponúkol, že to sú chlapci, o ktorých je všeobecný záujem a mám taký pocit, že aj Arsenal po nich poškuluje výhľadovo. Ak by som ja mohol za seba povedať, tak ak by sa teraz v zime neudial ten prestup, tak by to bol rozhodne Antoine Semenyo. Toho by som si vedel predstaviť v Arsenále určite a dokazuje to, že aj v Manchester City, že je proste platný i hneď. A musím súhlasiť aj s Brankom Juventus Turín a Kenan Yildiz. A mne sa páči okrem Desireho Douého, pretože to je tiež taký môj tajný favorit, že by možno sa to mohlo pošťastiť, aj keď si nemyslím, keďže ten chlapec je proste doma vo Francúzsku, hrá za najlepšie francúzske mužstvo, vyhráva s nimi všetko. Tak možno ešte Bradley Barcola z PSG. Dobre.
Poďme ďalej. Skaco sa pýta, na ktorom poste má momentálne Arsenal najmenšiu kvalitu? Takisto dobrá otázka. No ja to poviem takto. Začnem od brankára. Brankára máme úplne famózneho, ja som veľmi rád a všetci sme radi za výkony Davida Raju. Nezabudneme na to, že keď prichádzal, spomeňme si trošku chronologicky, že mali sme tam od Emila Martineza, ktorý skončil v Aston Ville, mali sme tam Ramsdalea, ktorý mal dobrú sezónu, ale bol labilný a tak ďalej. Keď prišiel David Raya, tak sme trošku možno tak sa krútili a neboli sme úplne všetci presvedčení, veď napokon prišiel iba na hosťovanie, na loan, až potom z toho bol trvalý prestup, ale narástol na brankára, ktorý presahuje kvality anglickej ligy. Nie nadarmo, je druhý rok po sebe a možno aj tretí brankár, ktorý bude mať zase zlatú rukavicu. Jeho reflexy sú neuveriteľné, čo on dokáže vybrať, pochytať, ale zároveň sem tam aj pokaziť, ale dobre, opäť je to človek, má na to nárok a právo. Takže čo sa týka brankára, sme úplne stabilizovaní. Ja som veľmi rád za jeho výkony, opäť takisto aj povahovo dobrý chlapec do kabíny. No a keď k tomu prirátam, že máme za 5 miliónov Kepu ako skvelú dvojku, nech má síce minulosť spojenú s Chelsea, už sme si nejako zvykli, ale podáva stabilné výkony, myslím si, že bude chytať aj v finále Carabao Cupu, napokon zaslúžene, veď vychytal penaltový rozstrel, majú to chlapci rozdelené, takže čo sa týka brankárov, sme veľmi stabilizovaní. U mňa je s otáznikom, ak hovoríme o obrane, Ben White, ktorý má zranenia, asi to najlepšie má za sebou a ak niekto opustí zadné rady Arsenalu ako jeden z prvých, tak to podľa mňa bude Ben White a nechcem byť nejaký nostalgický, ale asi toto je miesto, ktoré potrebujeme nejako riešiť. Pevne verím vzadu, že Hinkapie, jeho prestup sa zmení na trvalý hosťovanie, pretože je to lev, fyzicky veľmi dobre stavaný, sedí mu ten výkon a ak si zoberieme, že Gabriel predĺžil zmluvu, Saliba predĺžil zmluvu, Julien Timber dostane novú zmluvu, tak my sme, čo sa týka obrany, nafulovaní na bomby na ďalšie 3-4 sezóny, chvála Bohu. Stred pola, no tak Zubimendi je nováčik, Declan Rice, nemusíme sa o ňom baviť a rozprávať. Ja mám trošku stále problém s tým Martinellim a opäť sa na to pozriem ekonomicky, že Arsenal potrebuje niekoho aj predať. Hej? A ja teraz viem, nebudete súhlasiť, Martinelli sa chytil v Lige majstrov, stále si myslím, že by sme tam mohli mať možno typologicky iného chlapca. Ak sa na to pozrieme, že kúpili sme ho za 4 alebo 5 miliónov a vieme na ňom zarobiť 20, 30, 40, 50 miliónov, tam je to miesto, kde Arsenal môže vybalancovať nákupy a predaje. No a čo sa týka útoku, tam nie sme úplne OK, to si povedzme na rovinu, lebo Jesus podľa mňa už nie je perspektívny a Jesus po operáciách, ktoré mal, podľa mňa z klubu odíde a tá zmluva nebude predĺžená. Kai Havertz, veľký otáznik, pretože mal sezónu veľmi svojskú a vieme, že sa mu vrátili niekoľkokrát tie zranenia, čiže je nad ním taký otáznik a nemôže to stať potom všetko len na Gyökeressovi. Takže aby som to skrátil, Ben White je možno pozícia, ktorá je zatiaľ taká, alebo on je momentálne herne taký aj slabší. Takže pravá obrana. No, za mě levý křídlo. By se mi líbilo, kdyby jsme přivedli prostě kreativnější křídlo, který udrží balón, udělá hráče jeden na jednoho. Prostě ten Leao by se mi tam líbil na tom levým záložníkovi. Otázka, jak by s ním byl Arteta spokojený ohledně bránění a to, jestli zapadá typologicky prostě, jako jestli je to typologický hráč pro Artetu, takže ale vím, že se o něm hovoří, taky jsem četl nějaký spekulace zrovna, myslím, že i včera ohledně Lea, takže jsem na to zvědavý a ohledně Whitea jsem taky právě četl, že se i spekuluje, že není spokojený s herním vytížením a že cítí, že Timber je ta jednička na pozici pravýho obránce, což je otázka, kolik je na tom pravdy. Ale jak se říká, na každý spekulaci trošku pravdy, takže
Jsem na to zvědavej, mně by se líbilo levý křídlo. A s tím, že Trossarda bych si nechal, Martinelliho, jak říkal Branko, jako těžko se mi o tom hovoří. Já to Kuka mám rád, on je srdcař, prostě přišel jsem z Brazílie, vykopal se u nás, miluje ten Arsenal v rozhovoru, kolikrát se zmiňoval prostě, že jak ten klub miluje, prostě, že tu chce zůstat po mnoho let, dokud ho Arsenal sám nevyhodí, takže si pak říkám, jestli jako tyhle kluky vyhodit, ale musím jako říct, že kolikrát s Martinem mi dochází trpělivost, kdy to může prostě nahrát a zrovna Martinelli je vždycky u situace, kdy jsme potom ztratili ty body, ať už to bylo třeba proti tomu Liverpoolu minulou sezónu, kdy mohl dávat na Saku a Saka by šel sám a úplně pokazí jednoduchou přihrávku, anebo teď myslím, že to bylo proti Wolves, proti Brentfordu, kdy vlastně si myslím, že to mohl dávat z první a hlavičkou si to tam ve vápně ještě posouvá, takže si myslím, že právě ty hráči jsou ještě na to levo křídlo kvalitnější, který by nám pomohli tyhle zápasy rozhodnout. Za mňa je to tiež ľavé krídlo a pohodnotím to iba na základe tejto sezóny. Ja chápem, Branko, že ten Ben White, tie zranenia a všetko toto svedčí o tom, že možno to bude post na výmenu, ale ja keď som ho videl hrať túto sezónu, tak ja som nevidel od neho zlý výkon za túto sezónu, keď hral. A zároveň na tom ľavom krídle proste si myslím, že napriek tomu, že Trossard mal vynikajúce obdobie, tak teraz má zase zlé obdobie, že tie výkony týchto dvoch hráčov, teda Martinelli a Trossard, ho nebudem rátať na ľavé krídlo, aj keď tam už párkrát hral, tak nie sú úplne konštantné a to je veľký problém. A ja si myslím, že Trossard v lete asi opustí skôr klub ako Martinelli. To je iba čisto môj názor. Dobre, máme tu ešte posledné dve otázky, tri, tak poďme na to rýchlo iba. To je trošku taká hypotetická otázka, ale predsa len zaujímavá. Keby si môžete zvoliť do konca sezóny jedného z týchto hráčov, že sa nezraní, ktorého by ste si vybrali? Odegaard, Eze alebo Havertz? Ja by som začal, ja by som si zvolil Havertza iba kvôli tomu, čo zatiaľ, keď teraz prišiel, čo doniesol do týmu, priamočiarosť, a zároveň Havertz je proste taký hybrid medzi útočníkom a kreatívnym stredopoliarom, takže dokázal by podľa mňa viacej ponúknuť tomu týmu aj na rôznych pozíciách, takže za mňa Havertz. Ja to skrátim, podporím tvoj názor, súhlasím, takisto poviem Havertz, chudák chlapec, už mal toľko zranení, že vytrpel si dosť. Navyše potrebujeme trošku odbremeniť toho Gyökereša, ktorý, chvála Bohu, je zdravý a je fit, ale nechcem to privolávať, takže áno, Havertz za mňa tiež. Souhlasím s vámi a jak říkal Mišo, už z důvodu toho, že on umí zahrát i na tom podrotu, i na hrotu, rozumí si s Gyökeresem, takže ta spolupráce se mi jako nejvíc mezi nima zatím líbila, když porovnám tyhle zrovna tři, takže Havertz. Čo bude s Artetom, ak vyhráme Ligu majstrov a jeden z dvoch pohárov, ale nevyhráme Premier League? Myslím, že sme už na to odpovedali veľmi jednoznačne, ale tak skúsme ešte raz. Tak ja budem optimista. Ja si stále myslím, že my, fanúškovi Arsenalu, už chladíme šampanské, či už to bude na titul, alebo na pohár, alebo na Champions League. Určite sa budeme tešiť a chcem byť stále pozitívny a veriť, že na konci sezóny získame nejaké trofeje. Môj skromný odhad je double, že teda budú dve. Či to bude tá, alebo ona, necháme sa prekvapiť. Asi všetci cítime, že tá absolútna priorita je predovšetkým anglická liga, domáca liga, dotiahnuť to, doklepnúť, potvrdiť ten rast toho klubu, že posledné 3-4 sezóny nie sú náhodou a ak niekto má konečne vyhrať v Anglicku titul, tak je to určite Arsenal. A ja si stále myslím, že Mikel Arteta ostane, bude dokončovať tých chlapcov a ja mu želám len to najlepšie, takže ja budem ho brániť stále, Mikela Artetu, stále. Mám ho veľmi rád. Dobre, a posledná otázka od Šimona. Akože tých otázok bolo oveľa viacej, ale myslím si, že na viacero z nich sme odpovedali už aj počas podcastu bez toho, aby sme tie otázky kládli. Ale posledná otázka, Branko, na teba. Kedy a kde sa bude dať pozrieť váš film? Bude niekde na streame?
Hovoríme o filme Joe the First, takto Presne skrátim. Poďte na web joethefirst.sk, kde pribúdajú v podstate nejaké aktuality, informácie. Mali sme premiéru na Slovensku a momentálne pracujem na českej verzii, ktorá bude pravdepodobne v mesiaci duben alebo apríl prístupná cez športovú stanicu, ktorú potom oznámime a bude dostupná všetkým fanúšikom v Českej republike. Chystáme aj veľký event, ktorý bude v Prahe, predpokladám, spojený s nejakým krstom toho filmu, kde budú pozvaní fanúškovia, hostia a tak ďalej. Ďalší plán, ktorý môžem povedať, je na mesiac máj alebo kvieten, koniec mesiaca, kedy bude zápas legend československých ako spomienka na veľký titul z roku 76 a najväčší úspech československého futbalu, od ktorého uplyne 50 rokov. A ak všetko dobre pôjde, tak na štadióne Bohemians v Prahe budeme robiť veľké letné kino. No a chystáme ešte spoluprácu a umiestnenie toho filmu na platformu OnePlay na Českú republiku a Vojo na Slovensku. O všetkých informáciách a aktivitách budete informovaní. Robíme to pre vás, samozrejme pre nás, pre všetkých futbalových fanúšikov a samozrejme zadarmo. To je dôležité povedať. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. Máme za sebou hodinu až štvrť. Myslím si, že toto bude asi náš najdlhší podcast zatiaľ doteraz. Budeme si držať určite všetci palce v nedeľu. Pripravte si teda, ako už Branko povedal, tabletky, nervy a všetko dobré do zvyšku týždňa. Ďakujem vám ešte raz. Majte sa pekne. Chlapci, fandíme, držme sa spolu. Come on, you Gunners! Mějte se, čau.